Pred rokom a pol som začal písať knihu s názvom Autoportrét. Bolo to preto, lebo som vstúpil do sveta moto, šoferovania ciest a celkového života na cestách. Ja som predtým vlastne vôbec nešoferoval a som si povedal, že začnem šoferovať, až keď príde rodina. Potom prišla rodina, tak som sa naučil šoferovať a začal som si zapisovať všetky tie zápisky a vlastne aj celú tú moju cestu, lebo ja som sa veľmi bál šoferovať vždycky. A vlastne prišlo až k tomu, že som si uvedomil, že nemám vlastné auto, že stále jazdím na nejaké si požičiam a tak. A tak sa stalo, že sa ku mne, som si splnil detský sen a prišlo ku mne biele jeepové auto, v ktorom momentálne sedím a tá kniha vlastne pokračuje a je to o tom, ako sa básnik premieňa na automechanika, lebo toto auto je nepojazdné a ja z najbližšie obdobie budem venovať prerábke auta, takže mm, som zvedavý, čo za obsah sa narodí, ale každopádne chcem o tom veľa písať, o tejto zvláštnej skúsenosti a tak budem rád, keď v tom budeme spolu. Pozdravujem vás a držte palce.